A maslo je demárny zdroj a ostatné sú vlastne zdroj. Farby celkovo. Farby máme všade okolo nás. Bez farieb bol svet jednotvárny a všade bol chaos. Farby sa používajú ako výstrahy, napríklad zvieratá ich používajú ako výstražné sfarbenia, aby odradili predátora. Vznik dúhy. Dúha vzniká hlavne pri počete sa taštovej prehánke. Takže si sa padá, ale zároveň slnečné lúčo osvetľujú hlavky. To je asi pochopiteľné, nie? Koška to svetlo láme, rozkladá a odráža. Vtedy na opačnej strane, ako svieti slnko, môžu pozorovať dúhu. Povedzte mi, keď je slnko tu, kde bude dúha? Tu. Na opačnej strane tam. Výborné. Dúhu, ktorú pozorujeme v daždi, pohodovať, alebo keď sa sprchujete vonku, keď svieti slnko, voláme primárna. Sekundárna dúha má poradie farieb opačné ako primárna. Jaká je to sekundárna? Sekundárna dúha je vlastne, keď to je taký ojedinelý jav, keď sú na obu dve dúhy. Tá druhá je síce slabšia a má opačné poradie tých farieb. No a preto je slabšia, lebo je proste, lebo ona sa viackrát odrazila ako tá primárna, vlastne to je ešte jedného odrazovníka, na základe ešte jedného odrazu, kde sa poradie farieb obrazia. Nálady a podľa prostredia. Často sa hovorí, že chameleóny menia svoju farbu kvôli maskovaniu, ale nie je to vždy tak, pretože samce, keď chcú upútať pozornosť na samičky, tak prudko zmenia farbu, alebo napríklad samice, keď sú už po oplodnení, tak tiež zmenia farbu a tým dajú najavo, že sa už ďalej nechcú páriť. Dobre, tak teraz už je jasné, že prečo. A ako to len dokáže? Títo chameleóny majú na povrchu takú priesvitnú kožku, pod ktorou sú pokryté bunky, chromatofóry, ktoré vlastne tieto vrstvy, keď sa menia, tak vytvárajú tú konečnú výslednú farbu, ktorú vidíme na konci. Je to vlastne tak, ako keď maliar mieša na svojej palete farby a akú farbu zmieša, tak potom také farbu bude ten chameleón. Takto sa môže ten chameleón sfarbiť do zelenej, hnedej, čiernej, bielej, smotanovej, žltej, modrej. Takže, na to to zhrnula, tak väčšinou to býva tak, že chameleón sa zamaskuje, aby ho nevidel útočník, alebo zmení farbu, lebo chce ukázať, že je spokojný, že je smutný, že sa mu darí, alebo že sa mu nepáči. Tej červenej farby a pod ňou je taká zelená zmiešaná s žltou. Dozadu, všetci 3 kroky dozadu. Výborné. Takto nejako to vyzerá. Teraz si ešte ukážeme, že ako to vzniká. Tuto môžeme vidieť slnko. Je to hviezda, ale všetci viete. Ten čip, o ktorom Paolo hovoril, do ktorého sa teda celá tá fotka keby výrazí. Na starých fotoaparátoch to bol film, na tých novších už je to tá pamäťová karta a tam všetky tieto čipy fungujú spolu. A vlastne tým spôsobom, ako tú šošovku my otáčame, keď zaostrujete, tak sa to posúva buď za ten čip, alebo pred ten čip. A keď sa to dostane do tej správnej polohy, že sa to zobrazí presne na tom čipe, vtedy je tá fotka najostrejšia. Vtedy všetko máte zaostrené a môžete rovno fotiť. Takže, tak. No a vlastne foťák funguje veľmi podobne ako ľudské oko. Tiež aj vo foťáku sa nachádza šošovka, čo je na začiatku objektívu, takisto sa to nachádza aj v oku. Je to v podstate predná časť oka, cez ktorú prechádza svetlo, ktoré sa potom premieta na sietnici.
čo predstavuje táto časť. A poznáme dve chyby oka, také základné, alebo najčastejšie. Jedna je krátkozrakosť, to znamená, že sa nám ten obraz premieta pred sietnicu. Ako vidíme tu, ten obraz sa nám premieta do tohto bodu. Sietnica sa nachádza za tým bodom. A môže to byť spôsobené chybou šošovky, ako je v tomto prípade. Tie dve šošovky sú rozdielne, alebo to môže byť spôsobené, čo je vo väčšej časti spôsobené posunutím alebo zdeformovaním samotného oka. Že tá sietnica sa nám v podstate, celé to oko sa natiahne, tým pádom sietnica sa posunie ďalej, hoci ten bod, kde sa to premieta, je stále na tom istom mieste. A takéto chyby oka sa liečia, áno, okuliármi. Potom je druhý prípad, čo je zase ďalekozrakosť. A to je zase, keď sa nám premieta za sietnicu. Sietnica by mala byť tu, takže on sa nám to premieta až sem. A takisto to môže byť spôsobené buď chybnou šošovkou, alebo častejšie chybným okom. To znamená, takto je zdravé oko, správneho tvaru. A potom sa nám môže stať, že sa nám to oko zúži. To znamená, že sa nám to premieta až niekde. Tu mala byť sietnica, teda tu je sietnica, kde by sa nám to malo premietnúť. Premietne sa nám to niekde ďalej.